Vážení priatelia, dnes sme na vláde rozhodli o dvoch veciach, ktoré sú dôležité nielen pre celú vládnu koalíciu, ale aj pre Smer, Slovenskú sociálnu demokraciu. Tou prvou je veľmi vážna téma bonifikácie vysokých úrokových sadzieb pri hypotekárnych úveroch. Mám dobrú správu, dohodli sme sa, že minister financií predloží v najbližších dňoch do Národnej rady Slovenskej republiky v skrátenom konaní príslušnú legislatívnu iniciatívu, ktorá nebude riešiť len problém rokov 2024 a nasledujúcich, ale bude reagovať spätne na rok 2023. Poviem to zjednodušene, v roku 2023 došlo k mnohým refikciám úrokových sadzieb, kedy napríklad dostal hypotekárny úver človek za 1% a zrazu úrok vyskočil na 5%. Mechanizmus, ktorý použijeme v roku 2023, bude iný ako ten po roku 2024, ale zmena je v tom, že budeme riešiť aj tento rok a nebudeme sa sústreďovať len na nové veci. Druhá téma, takisto mimoriadne dôležitá. Poznáte oficiálny postoj Smeru Slovenská sociálna demokracia, pokiaľ ide o zásielky vojenskej techniky na Ukrajinu. My sme dnes rokovali vo vláde o návrhu, ktorý nám tu zanechala úradnícka vláda a ktorý spočíval v pomerne veľkej vojenskej zásielke, ktorá mala byť realizovaná zo zásob armády Slovenskej republiky na Ukrajinu. S veľkou radosťou chcem skonštatovať, že celá vláda, to znamená všetky strany, ktoré sú v nej zastúpené, jednomyselne sa rozhodli odmietnúť zaslanie týchto zbraní a munície na územie Ukrajiny, pretože tým dávame jasne najavo, že budeme predovšetkým uprednostňovať humanitárnu a civilnú pomoc a že akékoľvek zásielky zbraní a munície zo štátnych skladov z armády na Ukrajinu skončili. Aj toto bolo potvrdením, že úradnícka vláda pána Odora dokázala pripraviť pomoc vždy pre niekoho iného, len nie pre občanov Slovenskej republiky. Za posledné roky, za 13 balíkov vojenskej pomoci zo skladov Ministerstva obrany odovzdala predchádzajúca vláda 671 miliónov eur a tento posledný balík mal byť vo veľkosti 40 miliónov. Áno, najmä sa musíme sústrediť na pomoc občanom Slovenskej republiky. A preto som aj ja rád a ďakujem pekne za podporu, že tento návrh, tak ako sme ho predložili, nebol schválený.